na strednej škole v poslednom ročníku, keď už sa vlastne mal rozhodnúť, že kam pôjdeme na vysokú školu, tak nejak som sa nudil na hodinách strašne, na fyzike, na chémii, tak som si ako tak trošku pre seba kreslil nejaké portréty, ako s časopisom si odkresloval niečo a takto. No a tam som kvázi k tomu znovu pričuchol po pár rokoch a zdalo sa mi, že to je celkom dobré a aj moji spolužiaci boli z toho celkom takí akože aj PAF, aj profesori. A už som tam proste videl, že tá reakcia okolia je veľmi akože pozitívna. A to ma tak presvedčilo o tom, že asi by som možno, že mal týmto smerom ísť a ma to aj strašne bavilo. To bola taká jediná činnosť počítanie kníh, kde som vlastne nemal pojem o čase. Ma to tak proste bavilo, že tam som sa vedel aj na 5-6 hodín proste v tom zahrabať a prešlo mi to ako 5 sekúnd, hej. Riders of the storm. V podstate, čo teraz robím, tak je to kvázi, to sa volá žikle, to je vlastne tlač plus malba akrylová. Čiže to je, by som povedal, že keď ja urobím nejaký originál, koláž, niečo, tak sa to potom nafotí, upraví, vytlačí a domaluje farbami, hej? To sa volá žikle v podstate. Nebol to môj zámer ako robiť umenie, hej? Že ja som kvázi najprv chcel byť zubár, potom som chcel proste byť dizajner, architekt. No a som si vždycky myslel, že sa s tým nedá uživiť proste a že človek musí akože mať aj taký dosť romantický rock'n'rollový život proste, aby mohol byť umelec. A hovorím si, že to akože není šanca, že by sa s tým človek ako dokázal uživiť v dnešnej dobe na Slovensku ešte okrem toho. No a takže vlastne si to ľudia vyžiadali, aby som to robil, kvázi. Takto podľa mňa aj v živote veľakrát funguje, že ľudia ti povedia to, čím by si kvázi mal byť. Že ľudia si tak akože milne myslia, že toto ma baví a idem si za tým proste, že lebo toto je môj sen. A není to vlastne o tom, že to, na čo máš talent, tak to by si mal robiť, ale aj to, čo si ľudia žiadajú, alebo čo od teba chcú, alebo s čím za tebou chodia. To je podľa mňa aj taký jeden z hlavných atribútov toho, čím by človek mal byť. A veľakrát ja som čítal veľa biografií s tenistami, s rôznymi politikmi. Nie každý povedal, že sníval o tej práci, ale tá práca si je proste vyžiadala. Hej. Proste on mal tie schopnosti tú prácu robiť dobre a tam už ide len o to urobiť si k tomu vzťah. Hej. Ja napríklad nie som introvertný typ človeka, že je byť 12 hodín denne sám v ateliéri není pre mňa med lízať v podstate. A som si nikdy nepredstavoval, že budem takto pracovať, že budem sám doma. Ja som stále bol v kolektívoch a bola tam vždy sranda, že bolo to super a zrazu som bol úplne odpílený a bol som sám. Čiže nebol to vôbec môj sen, akože byť celé roky sám v ateliéri a byť zavretý v tichu alebo pri rádiu. Ale človek sa s tým musí nejako zmieriť a musí si k tomu nájsť vzťah a nejako z toho vytlcť maximum, hej. A mi sa to až po pár rokoch podarilo proste mať ten stav mysle alebo stav duše tak pozitívny k tomu, že už mi to nevadí v podstate, hej. Ja si pustím nejakú prednášku na internete alebo audioknihu alebo nejakú dobrú hudbu a viem proste tvoriť. Ale nebolo to hneď, akože ja som dlho s tým bojoval. Najdlhšie z tej koláže, no proste tam je veľmi dlhá príprava, tam to musím proste graficky upravovať veľmi dlho tie fotky, musím dlho hľadať, to sa musí celé pripraviť, nastrihať, nalepiť, vyhľadiť, takže tam to je ako záležitosť pár týždňov. No a malby, tak tam už mám taký skill väčší proste, ako tam to už je rýchlejšie, ale tam to niekedy je. Niekedy mám obraz hotový za deň, za 2 dni, niekedy za 3-4 dni, hej. Ale tak už aj taká veľká malba, ako je tento kulturista, čo je tu tá zákazka, tak aj také niečo viem zmastiť za 3-4 dni v podstate. Mm-hmm.
Jim Morrison, to sme robili do Bratislavského klubu, v podstate tie veľké koláže. Tam išlo o to proste, tam bola téma proste hudba, nejaké popstar ikony. A urobiť to nejako moderne, svižne, dynamicky, tak vlastne to bol vlastne jediný môj kvázi podnet od klienta, inak som mal voľnú ruku. A mám veľmi rád portrét, takže akože preto je asi najviac tých portrétov, ktoré ja robím. A vždycky akože pár vecí mi klient tak ma nasmeruje, že akým smerom mám ísť, ale inak to už vlastne vytváram sám tie obrazy. Tento Einstein napríklad, tak to bol tiež klient, má IT firmu, má veľmi rád Einsteina proste a tam to všetko do seba zapadá ako koliečka, hodinka, hej. Tak vlastne tú koláž som vytvoril z hodinových strojčekov, z nejakých častí počítača proste, z nejakých mikročipov a takto, hej. Aby to vlastne symbolizovalo aj tú logiku možno, ten rozum aj toho môjho klienta. To je taký čiehomix, ja sa vlastne stále len hľadám, akože ono ten štýl není nejak ešte stále úzko vyprofilovaný, takže ja tak lavírujem medzi pop artom, medzi abstrakciou a čiže tam je tých štýlov viacej, proste ako je to prevažne realistická malba, realizmus, ale je trošku šlahnutý do nejakého pop-artu a plus ešte mám takú tú druhú odnož tej tvorby a tej abstrakcie, no a tam je to už také, by som povedal, že pre mňa pole neurané. Ťažko povedať, aký to je štýl, neviem úplne presne, akože ono to je, je to kvázi moderné, odzrkadluje to možno, že dnešnú dobu, takú možno, že by som povedal, že viac ukričanú. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. Je toho veľmi veľa a som za to vďačný, lebo v podstate som to nikdy neplánoval sa týmto živiť. Napríklad také menšie zákazky, ako úplne, že také drobnosti, tak to sa dá akože urobiť aj do možno že mesiaca, dvoch. A také tie väčšie záležitosti, tak no, nie, no, ja si myslím, nechcem to nejak trepnúť, ale odhadujem to, že už až do nejakého mája, júna už mám kvázi naobjednávané veci. Takže takto nejak 5 mesiacov dopredu cca typujem, neviem úplne presne. Tá cesta akože hľadania toho štýlu je veľmi, veľmi, veľmi zdlhavá a dlhá, hej, akože napríklad Picasso ho našiel dosť rýchlo v podstate, hej, akože s kubistami, oni mali okolo 25 rokov, alebo do 30-ky mali a tam už to kvázi našli, dovtedy tiež len kopírovali iných, proste Moneta, Gogena a podobne, hej. Čiže niektorí umelci majú veľké šťastie, proste, že ho nájdu rýchlo a je úplne nový, neotrelý. Niektorí ten štýl vymyslia kvázi nový, ale už niečo podobné si v živote videl, hej. Napríklad kubizmus proste odštartoval Picasso vo Francúzsku a po celom svete vznikali proste umelci, čo ho napodobovali a sú považovaní za originálnych, hej. Aj na Slovensku ich bolo kopec. Takže čo je vlastne plagiat, čo je originál a čo je ozajstné umenie, to je veľká otázka, hej. Napríklad to, čo je dneska umenie, o 100 rokov nemusí byť. A to, čo pred 100 rokmi nebolo vôbec umenie a bol to úplný gíč a brak, tak dneska môže byť veľké umenie, hej. Čiže je to veľmi vrtošivé, by som povedal a netreba si z toho ako robiť ťažkú hlavu. Mne sa tiež všetko nepáči a to, že sa aj moje veci nepáčia každému, je úplne normálne. Takže Ja to beriem tak s nadhľadom, by som povedal. Táto brat sa ma baví a či ten štýl nájdem, či nie, uvidíme. Teraz je tej inšpirácie strašne veľa, ako v dnešnej dobe človek sa môže inšpirovať dennodenne, non-stop, akože a aj tak proste to neobsiahne celé. Takže na internete kupujem si knihy, proste v telke, na ulici, v ľuďoch, v prírode, ako všadiaľ to je. Myslím si, že je až tak veľa tej inšpirácie,
že človek si už nemôže kvázi zo všetkého niečo zobrať, ale musí mať taký filter v hlave, že čím sa nechá inšpirovať. Ja už to kvázi nedokážem ani absorbovať toľko vnemov, takže ja si vlastne vyberám, že čo vlastne do seba vpustím. Napríklad ja som tomu úplne podriadil všetko. Ja aj hudbu počúvam takú, proste ako proste ja uznám za vhodné, aj filmy také pozerám, aj všetko, akože už nemám priestor v sebe na to, aby som do seba púšťal brak, balast a negativitu. Keď človek má oči otvorené a je k sebe úprimný, tak určite proste zistí, že čo vlastne má robiť. Ale ide o to, že ani to není kvázi také jednoduché proste, že lebo ľudia akože neskúšajú, oni sú dosť pasívni, by som povedal. Aj. To je dosť veľká chyba, lebo strašne veľa ľudí má veľký talent isto na niečo, ale oni ho nevedia, ani o ňom nevedia v podstate, že robia nejakú robotu, ktorá ich v podstate ani nebaví, ani sa v tom nezlepšujú, ani sa v tom nechcú zlepšiť v podstate. A to je tá chyba, že ja si myslím, že taký hnací motor toho života je ten progres. To, že človek sa zlepšuje, že napreduje nejak, hej. Aj evolúcia proste funguje, ide stále. Aj svet sa stále mení, aj vesmír sa rozpína. Čiže ten pohyb je základný atribút života, by som povedal. A človek, keď stagnuje a nehýbe sa, tak nemôže byť šťastný. Tak ja som mal vždycky, sa mi páčil Michelangelo strašne. Hlavne tie jeho sochy a mám veľa sochárov, akože vzor, sú môj idol, aj keď ja sochy nerobím. Ale tam veľmi vidno tú anatómiu ľudského tela, tú nádheru ľudského tela, hej, v tom 3D. Akože tá socha je ešte niekde inde ako malba. Je to 3D objekt a to sa mi strašne páči. V podstate akože všetci niekomu slúžime. Aj vy, aj ja, aj každý človek proste je pre niekoho kvázi služobník. Aj ten riaditeľ najväčšej firmy kvázi je služobník pre svojich klientov. A chcem, aby si to ľudia uvedomili proste, že už aj to byť niekomu na osoch a byť a slúžiť niekomu je veľmi dobrý zmysel života, si myslím. Hej, príroda kvázi celá tak funguje, že tie živočíchy si navzájom slúžia proste v tom zmysle, že vytvárajú nejaký ekosystém, proste nejaké prostredie, lovia sa navzájom, proste množia sa, vytvárajú proste tú faunu a flóru a tam každému nejak slúži na niečo. Už aj to, že len bude zožratý ten tvor, tak už aj vtedy poslúžil niekomu, hej. A myslím si, že toto je aj medzi ľuďmi, že my by sme si viac mali uvedomiť to proste, že vtedy jednak človek je aj šťastnejší podľa mňa, keď viem, že som niekomu pomohol a k niečomu dobrému. A jednak to je, aj by som povedal, že zmysel tej spoločnosti, že takto, keby ľudia rozmýšľajú, tak jednak by nebol taký veľký rozdiel medzi tými bohatými a chudobnými. A ľudia by možno, že v každej práci našli ten zmysel. Hlavný zmysel pre mňa je to ten čas naplno využívať. Nechcem ho zabíjať. Mám tu proste pár rokov zrejme vyčlenený na zemi a chcem ich využiť naplno a dobre, hej. Čiže nechcem ich márniť na to proste, aby som niekomu škodil alebo takto. Je to úplne zbytočné podľa mňa. A využiť ten čas na to byť na prospech, byť dobrý človek. Všetko, čo proste je pozitívne a je tam to plusko, tak je to v pohode.